I čo zasa gruntuješ? Však ten výčap máš celý od vodného kameňa, na to sa nedá pozerať. Ale však výčap není na to, aby sa na neho pozeralo, ale aby sa z neho čapovalo. Ukáž, čo to máš. Antikamen. Koľko to stálo? Však v akcii 12 eur. Čože 12 eur? Čo si sa ty s konom zrazila? Dúfam, že si to nezebrala z kasy. A však a odkiaľ? Počúvaj ma, moja milučka, peknučka, krásnučka. I cinkaj si tam sadnúť. Minko Demovič ti vysvetlí, prečo je tento bar najobľúbenejší široko ďaleko. Vieš prečo? Lebo všetko to tu je také, jak sa hovorí, starobilé. Preto sem radi ľudia chodia, chápeš to? Ale prosím ťa, Miňko, veď toto není starobilé, toto je chronta. No ale však to je, jak sa hovorí, to isté. Ale prosím ťa, čo ja teraz budem robiť? Však ja sa nudím, čakám na telefonát od Stavrosa, že kedy už konečne vyplávame. No však to máš preto, lebo máš za umeleckého agenta toho, jak sa hovorí, oné, Gréka. Vieš čo, Miňo, nechaj tak Stavrosa, on nie je taký, on je úplne iný. On má svedomie. Tak napríklad Stavros je jeden z prvých Grékov, ktorý sa priznal k tomu, že bral dôchodok po svojej matke ešte 30 rokov po jej smrti. No, vidíš to? Jaký on je charakter? Ježiš, nechaj to takto, bude určite Stavros. Parakalo, Stavros? A ja sa stýkani. Kalorexi. Bravi, bravi, Stavros. O, tanto plios mas fientelica. Daxi, bravi, bravi. Svinak, jasu, svinaki, Stavros, kalinichta, Stavros, kalinich. Kalivera, kalispera. Zlatý. A to o čom bolo? Jajno, že o týždeň už zdvíhame kotvy z Hamburgu do toho oného, do Hongkongu. Mie si pádo, pán, nalej mi tako jeden, bo zaš som hovno vyšetril. Nazdar, Miki. Nazdar. Očúvaj ma, ale dnes ťa obslúži Kajla, pretože, očúvaj ma, už o pár dní dvíha, jak sa hovorí, kotvičky. Kajla? Kajla? A ty to šie normálna šanena, bo co? Jak moje teraz torpedo je pripravené na celú atomovú ponorku pláva za tvojho prístavu a má jak ty švíci na cestu, tá teraz akože co? Ty, ne, začalo to medzi dámy iskriť si normálne a ty teraz dvíhaš kotvičky teraz. O čom to bolo? No, hovoril, že mu je velice lúto, že ako, že zdvíhaš ty one, kotvičky.